milé detičky, milé mamičky, milí detkovia, tvorivé pani učiteľky a vôbec všetci, ktorí máte rádi detské umenie a detský pohľad na svet, ja vás srdečne vítam na tomto 17. ročníku súťaže výtvarných prác detí materských škôl s medzinárodnou účasťou Svet okolo nás. Ja vám prajem pekný deň, dobrý deň a pekné popoludnie.